Dobrý deň. Dobrý deň. No čo, ako vám môžem poradiť? Kúpil som si novú zbraň a jednoducho bol som na ihrisku, prvá akcia, všetko fungovalo super, zbraň bez problémov fungovala, ale asi je príliš silná. Na to ste ako prišiel, čo vás nezmerali? Ja som tak proste hral a jednoducho som mal proti sebe, že čoraz menej a menej protivníkov. Tak sa na to pozrieme. Tak, nech sa páči. Pekná, že? Brother. Tak to je... Kde to má hopap? Jaký opap? S týmto si bol na ihrisku. No, to mi odporúčil kamarát. Však to ani nezmerám. To je problém? Ani nie. Koľka tam máte? No, normálne 223, Celery Vediot, 3,6 gramov. Dobre, neskúšajte to doma. Poď. Však to je v pohode, to by sa nemali sťažovať.